Ceny energií rastú a hýbu Slovenskom, slovenskými domácnosťami a firmami. Je vláda schopná pomôcť ľuďom v týchto ťažkých časoch? Aké opatrenia už vláda urobila a aké sa ešte pripravujú? Môžeme sa spolahnúť, že ceny energií a tepla nás v najbližšom období nepritlačia k múru? Dobrý deň, ja som Ivan Kotúček a vítam vás pri podcaste Olano, v ktorom vám prinášame pohľady z prvej ruky na aktuálne témy. A moje predchádzajúce otázky bude odpovedať predseda hospodárskeho výboru parlamentu Peter Kremský. Vítej v našom Hlano Kaste, Peter. Som rád, že si zase prijal pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Uh, ty si predseda hospodárskeho výboru, expert na, na veci, ktoré sa týkajú ekonomiky, energetiky a tak sme si ťa pozvali vlastne kvôli tomu, aby sme sa ťa opýtali na to, čo dnes asi najviac trápi ľudí a to sú ceny energií. Existuje dnes ešte normálny trh s energiami? Alebo tie ceny, ktoré tak závratne vyleteli, sú normálne? Áno, je to veľmi vážna situácia. Elektrína, plyn, teplo nie sú také veci, ktorých sa môžeme len tak ľahko vzdať. Keď je drahý benzín, nafta, tak možno môžeme menej jazdiť, ale nemôžeme v zime oveľa menej kúriť alebo nepoužívať elektrínu. Čiže, čiže je to naozaj veľmi vážna situácia, ktorá môže priniesť veľmi výrazné zdraženie energii na Slovensko, čiastočne už aj prináša v tom firemnom sektore. Mm -hmm. A pokiaľ ide o burzu, trhy s energiami, naozaj je to dnes na úrovniach, ktoré sú úplne nereálne, e, úplne sa to otrhlo od e, ceny alebo teda výrobnej ceny napríklad elektriny, ani nehovoriac o nejakých historických cenách, sú to násobky týchto cien, ten trh je naozaj veľmi zmanipulovaný a pohybaný a uletený do nereálnej výšky. Či čo Čiže... to teda znamená, keď hovorí, že výrobné ceny sú niekde úplne inde ako tie predajné ceny? No, napríklad e, výrobná cena elektriny z jadrových elektrární na Slovensku je okolo 50 eur za megawatt hodinu. Uh -huh. Z elektrární niekedy aj menej. Pri obnoviteľných zdrojoch je to dajme tomu niekde 100, 150, 200 eur za megawatt hodinu. A v podstate tá dnešná cena na burze je cenou, ktorá vlastne reaguje na cenu plynu. Z, mega, z jednej megawatt hodiny plynu sa dá vyrobiť zhruba pol megawatt hodiny elektríny. Cez účinnosť vlastne v plynovej turbíne. Čiže cena elektríny je zhruba dvojnásobná oproti ceny plynu na trhu. Čiže je to asi? Čiže dnes, keď je, ja neviem, cena 250-300 eur za megawatt hodinu plynu, tak Elektrína ide na 500-600. Uh -huh. Problém je v tom, že iba asi 5%... A to už trochu, nie? Áno, to už trošku klesla. Problém je, že iba asi 5% tej elektríny je naozaj reálne vyrobená, vyrobené z plynu, v plynových elektrárniach. Uh -huh. Ten zvyšok je vyrobený v podstatne lacnejších elektrárniach. Čiže to na tom zarába? No, čiže zarábajú na tom vlastne obchodné spoločnosti, priekupníci, sprostredkovateľia, ktorí tú cenu napríklad zo slovenskej jadrovky nakúpia za 50, 60 a potom ju niekde na trhu v západnej Európe dovezú za dajme tomu 80 a predajú reálne za 400, 500. A často potom tá elektrina je dodaná naspäť na Slovensko za 600 eur. A nikdy neopustí vlastne slovenský e, systém e, elektri, elektriny, ale vlastne virtuálne prejde do zahraničia, znásobí svoju cenu a slovenská firma napríklad zaplatí za tú istú elektrínu, ktorá sa tu vyrobila za 50, zaplatí za ňu 500-600 eur. A to je práve cena, ktorá je pre firmy úplne nezvládnutelná, hlavne pre firmy, ktoré sú energeticky trošku náročnejšie. A tieto firmy dnes znižujú výrobu, prepušťajú ľudí, uvažujú o zatvorení úplne svojich prevádzok a to je situácia, ktorú naozaj slovenská vláda a slovenský parlament musia riešiť a ju riešia. Ako je možné, že Slovensko nedokáže zabrániť takémuto niečomu? Mne sa zdá, že, že ako keby že hej, vyve, vyvezieme, alebo obchodník vyvezie tú elektrínu fiktívne a potom ju predá možno naspäť na Slovensko, ale že dá sa tomu vôbec nejako zabraniť, Ty hovorí, že nejaké opatrenia sa príjmajú. Trhy z elektrínou v Európe sú prepojené, existuje tzv. energetická únia, čo je úplne v poriadku, aby si krajiny navzájom pomáhali, keď jedna má nedostatok elektríny, druhá prebytok, čiže to je v poriadku, ale vlastne ten dnešný stav vedie k tomu, že vznikajú takéto nerovnováhy a vlastne tie, tá ceny, cena elektriny sa znásobuje cez tých priekupníkov a rôzne obchodné reťazce. Um, ono asi je dnes jasné, že to vzniklo historicky. Že, že Putin sa, tak povediať, hral s kohutikmi na plyn, na plyn už niekedy minulý rok, že ne, neplnili tie, tie zásobníky, tak Gazprom je... dodával menej plynu, že ako keby sa pripravovali na tú vojnu. Bude sa to dať nejakým spôsobom dať do normálu? Toto je dôsledok naozaj manipulácií cien plynu a elektriny, ktoré má na svedomí ruský režim Vladimira Putina. Putin tlačil na Európu tým, že, že v podstate nedodá dostatok plynu a snažil sa akoby pripraviť si pozíciu na útok na Ukrajinu. Keď Európa na to nereagovala, tak v podstate urobil to, že výrazne zdražil ceny plynu v Európe a cesto aj ceny elektriny. Dnes vlastne Rusko za možno polovičný alebo tretinový objem plynu, ktorý dodáva do Európy, dostáva oveľa viac ako v minulosti za ten celý objem. Hej, čiže mm -hmm. to je ako keby, keby stalo kilo jablk 2 eurá a ja som ti predal 3 jablka za 5 eur. Tak samozrejme, že je to pre mňa zaujímavé, pretože ten zvyšok môžem ešte predať niekomu inému a zarobím na tom dvakrát. Čiže presne toto urobil Vladimír Putin a cez toto vlastne je manipulovaná aj cena elektriny. A dnes sa v podstate odvíja od ceny plynu. A to je niečo, čo vlastne v Európe musíme naozaj veľmi rýchlo vyriešiť. Ak to nevyriešime, tak je to obrovská tsunami, ktorá sa valí na Európu a môže zlikvidovať európsky priemysel a celú európsku ekonomiku. Opozícia dnes hovorí, že vláda nič nepripravila, že, že sa nepríjmajú žiadne opatrenia. Ako to je? No, je to nie pravda? je to pravda, veď tradične opozícia rozpráva takéto veci, aj keď to vôbec sa nezakladá na pravde. Trošku musím pripustiť to, že bývalý minister hospodárstva Richard Sulík veľa vecí odkladal a nepripravoval. Ja mám s ním veľa osobných skúseností v tom, že som ho vyzýval už od začiatku roku, aby vlastne pracoval s tou cenou elektriny, aby zabezpečil, aby to nestuplo, aby zabezpečil vlastne riešenie pre firmy a on od začiatku hovoril, to je trh, to všetko vyrieši trh, ja to nebudem riešiť, ja to nemôžem riešiť. No len ten trh sa rozsypal, to bol ten problém a, a to on nebral vážne, až niekedy koncom augusta to pripustil, že naozaj ten trh nefunguje a treba s tým niečo robiť. Čiže on odkladal to riešenie, odkladal vlastne tie opatrenia a teraz, keď nastúpil nový minister hospodárstva, Karel Hirman, tak to vidieť, že každý deň sa vlastne tá agenda posúva, vytvárajú sa riešenia, pripravujú sa veci. A teraz máme v parlamente novelu zákona o energetike, ktorá by mala pripraviť vlastne právne prostredie, aby štát mohol e, zobrať elektrínu, ktorá sa vyrobí na Slovensku a vlastne rozviezť ju alebo predať ju ľuďom, firmám, verejnému sektoru na Slovensku, aby sme tu mali dostatok elektriny za znesiteľné ceny. Pretože tie, ktoré sú teraz na trhu, tie sú neznesiteľné. Čiže nielen, to je to opatrenie, ktoré takej tej, takému tomu, že to nakúpi nejaký ano. obchodník a potom nám to predá naspäť za... Ano. Presne tak. Je, je to núdzové opatrenie. Je to núdzové opatrenie naozaj pre prípad, že by sa žiadne iné opatrenie na európskej úrovni nepripravilo, že by sa nič lepšie nevymyslelo, tak sme pripravili tzv. plán B, hej, alebo núdzové opatrenie, ktoré by toto umožnilo, bez toho, aby vlastne slovenské elektrárne, potom tú elektrínu, ktorú už majú vlastne dopredu predanú, museli niekde zaplatiť. Čiže. Vytvorili sme právne prostredie, ktoré má zabrániť arbitrážam, rôznym žalobám o zaplatenie ušleho zisku a podobne, ktoré by mohli vlastne tie slovenské elektrárne v podstate úplne finančne utopiť. A toto riešenie, keď v parlamente prejde a bude v našich zákonoch, tak umožní v núdzovom prípade, keď vlastne tá tsunami teda by sa privalila e, pomôcť e, tak, aby sme mali elektrín dostatok, aby ľudia e, dokázali zaplatiť svoje účty, aby firmy mohli ďalej fungovať, aby verejný sektor mohol ďalej svietiť, kúriť, aby fungovali športové haly, knižnice, plavárne a tak ďalej a tak ďalej, zariadenia sociálnych služieb. Proste, aby tú zimu, ktorá nás čaká, ktorá teda nepozná, nepozná nejaké zľutovanie, e, aby sme ju všetci v e, poriadku pre Žili. V prípade domácnosti, už si spomínal nového ministra Karla, Hir Karla Hirmana, on hovorí, že máme akýsi vankúš pre, pre domácnosti, že máme čas do 1. januára 2023, čo to znamená? Áno, ceny, ceny elektriny, plynu a tepla pre domácnosti sú zastropované alebo regulované, čiže oni sú vždy regulované na nejaký rok. To znamená, že od, do 30. Pre 12. 2022, tie ceny sú rovnaké. Také, aké sú teraz, ako boli od začiatku roku, sa mm -hmm. nemôžu meniť, musia byť rovnaké až do konca vlastne kalendárneho roka. V mnohých krajinách stúpajú, hej? Áno, samozrejme, mnohé krajiny to tak nemajú. Napríklad v Českej republike ceny elektriny pre domácnosti nie sú regulované ani neboli, čiže tam sa vlastne teraz zastropovali len a sú teda na oveľa vyššej úrovni ako mm -hmm. na Slovensku. Na Slovensku vlastne by sa nikomu nemala meniť ceny na počas roka. Ak sa to tak deje, tak by som bol rád, aby ma na to upozornil, teda ak je to domácnosť, pretože malo by to byť zrejme porušenie zákona, porušenie regulácie. Je možné, že niektorí dodávateľe sa pokúšajú zmeniť tú cenu, zvýšiť ju. Napríklad som sa stretol s prípadom, keď jeden dodávateľ elektríny a plynu obtelefonoval svojich zákazníkov s tým, že musia zmeniť dodávateľa, pretože on im už od 1. januára nebude môcť dodávať za nižšie ceny. oveľa by sa im to zdražilo a preto musia zmeniť operátora, musia zmeniť dodávateľa elektríny a plynu a dokonca im siatívne poslal e, výpovede, teda zmluví, že končia... končia e, Vlastne zmluvu, mali to podpísať a vrátiť a že potom sa im ozve nový dodávateľ. Samozrejme, nikto sa im neozval a teraz oni to riešia, hľadajú nového dodávateľa. Uh -huh. Toto je také podvodné konanie, naozaj, naozaj veľmi nepríjemné a veľmi, <hý> veľmi zákerné voči bežným ľuďom. Naleteli, naletelo na to veľa ľudí, ktorí teda v dobrej nádeji, že si zabezpečia lacnejšiu elektrínu, práve takúto výpoveď poslali a teraz majú problém, lebo nemajú dodávateľa. Samozrejme, dá sa to. Vyriešiť, prečo pretože... to robil ten dodávateľ? No, pretože, ne, pretože neviem, oni neviem. majú zmluvu, alebo on by musel dodávať za určitú určenú cenu za ktorú on nedokázal nakúpiť, čiže vlastne dodával by im zo stratov. Čiže uh -huh. sa ich chce zbaviť. Ak keby chce ich hodiť cez palubu niekomu inému a vlastne tým ak keby minimalizuje yes. svoju stratu. Uh -huh. Čo ako ekonomicky tomu rozumiem, ale nemôžno to riešiť podvodným konaním. nemôžno to riešiť takýmto chytráctvom. Čiže som upozornil na to aj úrad pre reguláciu sieťových odvetví a tento rieši. Toto proste dodávateľ nesmie robiť a budú tam dúfam tvrdé pokuty. Čiže. Treba, treba sa ozvať, treba dať vedieť, ak sa také, takéto podvody konajú a naozaj veľmi rád to posuniem na úrad pre reguláciu sieťových odvetví. Prípadne ľudia môžu priamo tam písať, volať, dať to vedieť, pretože takéto, takéto chytráctvo musíme zastaviť. Dobre, čiže do 1. januára by sme mali byť v domácnostiach Presne zabezpečení. Tak. Presne tak. Čo potom? Zmeniť sa to môže, jedna výnimka je, to sú vlastne domácnosti v bytových domoch, kde majú vlastný kotol a vlastného dodávateľa plynu. Tam sa môže stať, že aj počas roka sa im zmenila cena toho plynu. Čiže to môže byť jediná výnimka, že tam cena tepla o niečo stúpla. Čiže, čiže takéto domácnosti sú trošku menej chránené, ale tam tiež to plánujeme riešiť čiže čo potom 1. januári? No, po 1. januári to je práve to, čo teraz riešime. Pokiaľ ide o elektrínu, je tam zmluva so slovenskými elektrárňami, ktorá bola dohnutá ešte v marci ministrom financí Igorom Matovičom a ministrom hospodárstva Richardom Sulikom. Na základe tohto memoranda sa podpísala v júli zmluva, žiaľ až v júli, to je ďalšia vec, ktorú teda vyčítam pánovi Sulikovi, že prečo to nešlo rýchlejšie. Tá je teraz na schválení v Bruseli, bude to trvať ešte tak dva mesiace, Dúfame, že nevia. A na, na základe tohto schválenia vlastne môže byť cena elektriny pre domácnosti zastropovaná na tých 61, teda hovoríme o silovej elektrine, plus niečo, čiže možno dokopy s poplatkami nejakých 150 eur za megawatt Čiže to je cena elektriny pre domácnosti. A dúfam, že toto sa teda podarí, malo by to ísť hlavne z tretieho bloku Mochovce, ktorý sa dnes spúšťa, mal by niekedy v novembri prvýkrát začať dodávať elektrínu do siete, čiže, čiže do toho januára by to malo vlastne už nabehnúť na plný výkon. Pokiaľ ide o plyn, tam vlastne sa pripravujú tie ponuky, o ktorých sa hovorilo, že na rok, na dva, na tri, pokiaľ sa ten odberateľ zaviaže, tak by mal dostať dobrú cenu. A pokiaľ ide o teplo, tam mm, to je asi najťažší oriešok, pretože to sú veľké teplárne, ktoré odoberajú plyn, niektoré ho stihli nákupy za dobrú cenu, niektoré nie, čiže predpokladám, že tam sa bude musieť pristúpiť ku kompenzáciám tých obyvateľov, ktorí majú teda výrazné zvýšenie cien tepla oproti roku predtým mhm. a e, pravdepodobne nejaký, nejaký spôsob pomoci aj tým teplárnem, buď dotácia cez teplárne priamo alebo potom dotácia priamo obyvateľom. Myslím si, že jednoduchšie by to bolo v ceste teplárne, lebo teraz všetkých obyvateľov obosielať s tým, že okolko sa im zvýšilo a musia požiadať a tak ďalej, to by sme naozaj občanov veľmi zaťažovali a bolo by to aj administratívne veľmi náročné. Čiže to sú... Čiže, čiže stupne alebo nestupne tá cena? No myslím si, že cena stupne cena stupne každému podľa mňa. Tam, ako sa musíme rozlúčiť s tým, že tie ceny budú také ako v minulosti, mm. myslím si, že na tie úrovne, ktoré to boli v minulosti, sa to už nikdy nevráti. Myslím si, že toto je naozaj taký historický skok, ktorý vyplýva z toho, že, že doteraz ten plín a. a uhlie a tak ďalej, vlastne prúdili z toho východu za veľmi výhodné ceny a, a v podstate tam bola nejaká taká rovnováha, ale, ale myslím si, že to Rusko je dneska v takej situácii, že naozaj išlo do tej vojny hop alebo trop a myslím si, že, že tie energie akoby budú v budúcnosti vždy drahšie. Čiže, čiže myslím si, že naozaj treba zabudnúť na to, že bude lacný plyn a lacná elektrina, tak ako v minulosti. Treba sa sústrediť na to, ako si buď sami vyrobiť energie, alebo časť ušetriť, prípadne nájsť alternatívne dodávky, ale hovorím, tie budú drahšie, prípadne napríklad vlastná ťažba plynu na Slovensku. Štát sa jednoducho musí starať o to, aby dokázal sa zabezpečiť aj po tejto energetickej stránke a nespoliehať sa na to, že však príde lacný plyn z Ruska. O, asi sa dnes nedá povedať o koľko teda. To, bude to dnes ešte nevieme úplne. Viem, presne. že minister tiež hovoril, že on nechce hovoriť žiadne čísla, Jasne. ale ak by sme nerobili nič, tak by to iš, tam išlo o násobné zdraženie. To znamená, nie o 20-30%, ale o stovky percent. Presne. Mm -hmm. Dnes firmy, ktoré platia vlastne neregulovanú cenu elektriny, ju majú niektoré až 10-krát drahšiu ako predtým. Aj plyn pri plyne je to 4, 5, 6 krát drahší. Čiže to je, to je niečo, čo, čo musíme zastaviť, pretože ináč nám môže padnúť polovica ekonomiky. A čo z toho, že ľudia budú mať doma lacnejšiu elektrínu, lacnejší plyn a ešte znesiteľné prostredie, keď potom prídu do obchodu a chlieb tam bude stať 10 eur? Hey, čiže ako toto, toto je niečo, čo je naozaj tá tsunami, ktorú spomína aj minister hospodárstva, ktorá sa na nás valí a my teraz nemôžeme rozmýšľať, či si dáme na večeru lososa alebo krevety. My musíme sa pripraviť na tú tsunami a jednoducho dostať sa na bezpečné miesto, kde nás zasiahne, možno trocha nám ošpliecha chrbát, ale, ale proste nezmetie nás. Čiže toto je niečo, čo my teraz riešime aby jednoducho tá elektrina a plyn boli pre tie firmy za znesiteľnú cenu. Ja nehovorím, že lacnú, ani takú, ako predtým bola, ale znesiteľnú. Oni sa dokážu pohybovať nejaké cene 150, 200, 250 eur za elektrínu. To ešte je pre veľkú väčšinu z nich znesiteľné a a tam sa potrebujeme dostať. Ak to neurobíme, tak naozaj tie firmy budú zatvárať, prepúšťať ľudí, pôjdu do konkurzu a tak ďalej. A tam nám nepomôžu nejaké kompenzácie ktoré prídu niekedy za pol roka, tie firmy to neprežijú. Uh -huh. Oni už teraz, zavrú. Oni, oni proste do vtedy zavrú, presne. Tam nejde o to, že oni by boli stratové. Oni nebudú stratové, ale oni nemajú kež na nákup tej, tých energí. Oni musia tú elektrínu, plyn a tak ďalej kupovať často dopredu. Oni uh -huh. musia zložiť zábezpeky bankové na to. A keď teraz e, namiesto 500 tisíc musia zábezpeku zložiť na 5 miliónov, tak oni to nemajú kde zobrať. Jednoducho oni kešovo to nemajú kde zobrať a musia tú výrobu zastaviť a zrušiť. Hej, čiže a to sú veľké firmy, to sú, ale to potom sú... sú aj také malé, naozaj že pekárne. A... Áno, áno. To, a to sú aj veľké, firmy, ktoré... malé firmy a, a my, ak t proste tomuto chceme zamedziť, tak musíme vymysleť riešenie, aby tú elektrínu a plyn majú, mali za priateľné ceny. A bude vymyslené? Iné riešenie neexistuje. No my sme ho už vymysleli, to je práve v tom zákone. Uh -huh. Hej, čiže to je čas toho riešenia, pretože to európske riešenie pre mňa je veľmi také bezpohlavné a také, také ne, to je ne, ne, nepoužiteľné pre Slovensko. Hej, oni tam uvažujú presne nad tými dotáciami a takýmito vecami. Uh -huh. Proste tam toho my sa nedožijeme. Tie firmy na Slovensku sa toho nedožijú. Proste, že zoberme zisky firmám, ktoré na tom najviac zarobili. No tie firmy sú mimo Slovenska, my im nezobereme skoro nič. Hej, to im možno zoberú v Nemecku, vo Švajčiarsku a tak ďalej, ale my im nemáme čo veľmi zobrať, pretože tá elektrina je predaná do zahraničia, čiže to nám nepomôže. My potrebujeme zabezpečiť naozaj dobrú cenu elektriny. Čiže čo, zregulovať ju? No, to, čo, to, čo, sme, to, čo sme spomínali, zastropovať uh -huh. ju, čiže zobrať tú elektrinu, ktorú na Slovensku potrebujeme, uh -huh. nedovoliť toto len... ju predať do zahraničia, alebo teda nahradiť ju. Tú, ktorá bola predaná, a rozviezť za primeranú cenu slovenským firmám, domácnostiam, verejnému sektoru. To je, to je dočasné riešenie, ktoré práve by zastavilo tú tsunami. A nie dnes už trošku neskoro na toto? Nie, neskoro, pretože tá situácia sa vlastne teraz len začína vyhrocovať. Samozrejme, bolo by fajn, keby to bolo pripravené skôr, ale ako spomínal aj minister hospodárstva, na tom striebornom podnose, čo mu teda uh -huh. bývalý minister, pán Sulík, nechal. Veľmi veľa toho nebolo, iba taký, že poloprázdny pohár vody. Takže e, strieborný podnos je pekný, len musí na ňom aj niečo byť, lebo z prázdneho podnosu sa nenajme. Čiže, čiže e, bolo by fajn, keby bolo aj niečo skôr, ale, ale ešte stále máme možnosť, pokiaľ budeme držať spolu aj v parlamente a schválime dobré riešenie, tak e, túto situáciu situáciu vyriešiť a pripraviť možnosti, ktoré potom môžeme využiť. Čiže vieme týmto upokojiť ľudí? Samozrejme, my urobíme všetko preto, aby ľudia netrpeli zimou, nežili v biede, aby proste mali to, čo potrebujú, aby tie ceny nestúpali, pretože tá inflácia vyplýva práve z tých cien energií. To, že nám tu ceny takto stúpajú, vyplýva z toho, že, oni začali, že tie energie začali zdražovať už v lani. A to začalo už v lani, na jeseň, proste ceny plynu najprv, uh -huh. potom neskôr aj ceny elektriny a samozrejme výrobcovia to premietajú do svojich cien. Preto vidíme, že mlieko nám zdraželo 20-30 centov, chlieb nám zdražel a tak ďalej, pretože to sú všetko potraviny ktoré používajú teplo, elektrínu, plyn na, svoje, na svoju prípravu. Čiže, čiže my musíme toto zastaviť aj kvôli inflácii. Inak by sme tu mali infláciu 30-40 nie 15 ako teraz. Čiže, čiže toto treba naozaj vážne riešiť a my to riešime a e, verím tomu, že do niekoľkých týždňov budeme mať to riešenie pripravené kompletne na stole. To bol predseda výboru pre hospodárske veci. Národnej rade, Peter Kremsky. Ďakujem, Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie a prajem príjemný deň všetkým. Ak nás chcete osloviť, poslať nám pripomienky, urobte tak na podcasty zavináč obycajnyludia.sk. Prajem vám príjemný deň.